provokačné zákroky, ktoré vidíme aj teraz, že už hráči z Spiske Nové Sily sú trošku frustrovaní, takže... Etvolo Krošek. Dúfam, že sa tento zápas už dohrá bez nejakých zbytočných vylúčení alebo faulov. Bol to slušný zápas, 3 vylúčenia, z toho iba jedno za faul a 2 za technické prehrešky. A teraz na konci si skúšiaci ešte vybijú emócie. A pozrite sa na to, je tam predsa len pesný súboj, na ktorý dojde medzi Džuganom a Jendrojom. Tak si to vychutnajme. Príľba Jendrola je už dole, Džugan mu ju zhodil pesťou. Zatiaľ je to vyrovnané a napokon je domáci hráč na jade. Jendrol to zvládol takticky. A aj v tomto prípade judisticky využil pohyb súpera proti sebe a stiahol ho na jad. Takže ďalšie malé víťazstvo Prešová, hoci Jendrola trošku budú bolieť peste, ale stálo to za to. Áno, práve to som si tam všimol, že Jendrol sa bál ísť do toho pesného súboja, aby si práve niečo neurobil. Džugan mal ešte stále prilbu na hlave a tu na vidíme správnu reakciu trénera Bokovša, ktorému sa to nepáči. Samozrejme, duel už je rozhodnutý a toto je len taká menšia provokácia do ďalšieho zápasu. Otvorené účty medzi touto dvojicou Robert Džugan a Dominik Jendrol. Ešte aj z rozhodcovskej kamery si vychutnáme ich súboj. Necelých 7 sekúnd pred naplnením riadneho hracieho času a pred koncom tohto zápasu, teda